sprostredkovanie kanalizácie Žilina. Aj odtiaľ to budeme čistiť. Prišli sme zase po našich kolegoch alebo konkurencii robiť, ktorá tu strávila 5 minút, čo si zobrali a išli preč. No a kanalizácia plná vodného kameňa. A takto tu bojujeme a dáme kanalizáciu do stavu, aby mohli ešte zo pár rokov fungovať, lebo je to stará kanalizácia. Kamenina plus liatinu, a liatinu majú aj v zemi, no to není žiadny zázrak, ale dáme im to do takého stavu, aby zo pár rokov mali ešte pokoj, a dosť rokov ešte, aby mali pokoj.